Predstav si svätyňu, ktorá vznikla tisíce rokov pred egyptskými pyramídami či Stonehengeom. Ľudia, ktorí ju postavili, ešte nepoznali poľnohospodárstvo. Nemali kovové nástroje ani domestikované zvieratá. A predsa vstýčili obrovské kamenné stĺpy, ktoré vážia desiatky tón. Tento chrám lovcov sa týči na kopci bez riek či zdrojov vody, no bol stredobodom rituálov, obradov a príbehov, ktoré sa stratili v hmle času. Steny sú pokryté vyobrazeniami hadov, škorpiónov, supov a diviakov, ako by niekto chcel vytesať celý nočný svet do kameňa. A čo je najzáhadnejšie, po stáročiach slávy celé miesto jeho stavitelia úmyselne zasýpali, ako by chceli vymazať jeho existenciu z dejín. Dnes Göbekli Tepe, staré viac než 12 000 rokov, mení to, čo vieme o pôvode civilizácie a vyvoláva otázku: nezačala sa naša história skôr než pluhom, ale prvým príbehom? Na začiatku 90. rokov to vyzeralo ako úplná náhoda. Dvaja tureckí farmári čistili pôdu na nenápadnom kopci pri meste Urfa, keď narazili na čudne tvarované kamenné bloky. Netušili, že sa dotkli najstaršej svätyne na svete. Kusy soch a zvláštne piliere naložili na voz a odviezli do miestneho múzea. Tam im povedali, že nejde o nič významné. Vraj len obyčajné kamene z neskoršieho obdobia. Objav takmer zapadol prachom, keby sa o pár rokov neskôr neobjavil nemecký archeológ Klaus Schmidt. Ten mal skúsenosti z iných neolitických lokalít a okamžite spoznal, že kamene sú staršie než čokoľvek, čo dovtedy videl. Keď prvýkrát vyšiel na búchatý kopec Göbekli Tepe, zistil, že pod vrstvou pôdy sa skrýva niečo monumentálne. Zbadal T-tvarové stĺpy trčiace zo zeme a už po krátkom skúmaní pochopil, že tu nejde o bežné osídlenie, ale o miesto, ktoré mohlo prepísať dejiny. A to bol len začiatok, pretože to, čo sa začalo postupne vynárať zo zeme, presahovalo všetky dovtedajšie predstavy o minulosti. Keď sa začali prvé systematické vykopávky, archeológovia zostali v šoku. Z pôdy sa vynárali obrovské T-tvarové stĺpy, niektoré vysoké viac než 5 metrov a vážiace desiatky tón. Boli usporiadané do kamenných kruhov, ako by išlo o svätyne alebo obrovské rituálne priestory. Najväčší šok však prišiel, keď zistili, že to všetko vzniklo pred viac než 12 000 rokmi. V čase, keď ľudia ešte nepoznali poľnohospodárstvo, nepálili keramiku a ich nástroje boli len z kameňa a dreva. Ako mohli nomádske kmene lovcov a zberačov bez kovových nástrojov či ťažných zvierat postaviť monumenty, ktoré by dali zabrať aj neskorším civilizáciám? Stĺpy museli dopraviť z lomu, opracovať ich a osadiť do zeme s neuveriteľnou presnosťou. Každý detail naznačuje, že stavitelia mali vyspelé vedomosti o organizácii práce a zručnosti, ktoré by sme u primitívnych lovcov nečakali. Göbekli Tepe zrazu ukazovalo, že história je oveľa staršia a záhadnejšia, než sme si mysleli. Keď sa odkryli prvé stopy, archeológovia zistili, že nejde len o surové kamenné bloky. Ich povrch pokrývali desiatky vyobrazení zvierat, ako by niekto chcel do kameňa zachytiť celý svet nočných môr. Objavili sa hady, škorpióny, diviaky s vycerenými tesákmi, supy s rozprestretými krídlami a dokonca zvláštne tvory, ktoré sa nedajú jednoznačne identifikovať. Každá rytina pôsobila zámerne, nie ako ozdoba, ale ako súčasť príbehu či rituálu. Čím viac stĺpov odkrývali, tým hrozivejšie pôsobili celé scény. Ako by chrám obývali strážcovia z ríše medzi životom a smrťou. Zvláštne je, že na rozdiel od iných neolitických kultúr, tu prakticky chýbajú ženské postavy či symboly plodnosti. Miesto, kde by sme čakali Matku Zem, ukazuje naopak svet lovcov, predátorov a smrti. Prečo sa práve tieto tvory stali hlavnými symbolmi? Boli to totémy, varovania alebo príbehy, ktoré mali udržať moc nad komunitou. Göbekli Tepe začalo odhaľovať svoju temnejšiu stránku. A to ešte nebolo všetko. Opri zvieracích reliefoch sa na Göbekli Tepe objavili aj stopy ľudí, no nie v podobe sôch či nástrojov, ale fragmentov kostí. Najviac zarážali lebky. Niektoré niesli stopy zámerného zásahu, vyvrtané otvory
ako by boli zavesené na stenách alebo nosené počas rituálov. Iné mali vybrúsené povrchy, čo naznačuje, že boli vystavované. Mohlo ísť o uctievanie predkov, ktorých prítomnosť mala posilniť posvetnosť miesta, alebo naopak o dôkaz temnejších rituálov, kde sa krv stala súčasťou obety. Dôležité je, že Göbekli Tepe nepôsobí ako miesto bežného života. Nenašli sa tu pece, ohniská ani stopy po domoch. Zdá sa, že sem ľudia neprichádzali bývať, prichádzali sem konať obrady. Úlomky lebiek mohli byť symbolom spojenia so smrťou alebo s dávnymi duchmi, ktorí chránili komunitu. Pre archeológov to bola mrazivá indícia, že tento komplex bol viac než len monument. Bol akýmsi mostom medzi svetom živých a mŕtvych. A to viedlo k ďalšej, ešte zaujímavejšej otázke. Göbekli Tepe spochybňuje všetko, čo sme si mysleli o dejinách. Dlho sa verilo, že najprv prišlo poľnohospodárstvo. Ľudia sa usadili, začali pestovať obilie a až potom vznikli chrámy či náboženstva. Tento kopec však ukazuje okačný scenár. Vyzerá to, že rituály a viera predbehli polia a pluhy. Ľudia sa tu zhromažďovali vo veľkom, prinášali obrovské množstva potravy a zvierat na hostiny a práve potreba nasýtiť dav mohla viesť k prvým pokusom o pestovanie rastlín. Niektorí vedci preto tvrdia, že Göbekli Tepe bol akýmsi katalizátorom neolitickej revolúcie. Nie ekonomika, ale príbeh a spoločný obrad mohli byť dôvodom, prečo sa ľudia naučili plánovať a pracovať spoločne. Miesto tak nebolo len svetiňou, ale možno aj kolískou civilizácie. A hoci tieto teórie znejú odvážne, dokazujú, že Göbekli Tepe je viac než len archeologická lokalita. Je to kľúč k pochopeniu, prečo sa ľudia z lovcov stali staviteľmi a tvorcami kultúr. Lenže táto éra netrvala večne. Najväčšou záhadou však nie je len to, ako Göbekli Tepe vzniklo, ale aj to, ako skončilo. Okolo roku 8000 pred Kristom, po stáročiach používania, sa jeho stavitelia rozhodli urobiť niečo nepochopiteľné, celý komplex zasypali. Kamenné kruhy a monumentálne stĺpy starostlivo pokryli vrstvami zeme a sutiny, ako by chceli toto miesto navždy uzavrieť. Nebola to náhoda, nešlo o prírodnú katastrofu, bol to zámerný čin. Prečo by niekto obetoval tisíce hodín práce, aby pochoval najväčší chrám svojej doby? Jedna teória hovorí, že prechod k poľnohospodárstvu priniesol nové rituály a staré svätyne stratili význam. Iní tvrdia, že išlo o symbolické pochovanie éry lovcov, rituálne rozlúčenie s minulosťou. A sú aj takí, ktorí v tom vidia strach, ako by mali pocit, že v kamenných obrazoch prebýva niečo, čo musí zostať ukryté. Čo sa však stalo po zasypaní, je ešte zaujímavejšie. Keď Klaus Schmidt začal s rozsiahlými vykopávkami, netušil, že objaví niečo, čo prepíše učebnice dejepisu. Už po pár sezónach sa Göbekli Tepe stalo symbolom archeologickej revolúcie. Ukázalo sa, že ide o najstarší známy monumentálny chrám na svete. Starší o tisíce rokov než pyramídy v Egypte či Stonehenge v Anglicku. Objav prinútil vedcov nanovo prehodnotiť predstavu o primitívnych lovcoch a zberačoch. Zrazu sa ukázalo, že mali schopnosť organizovať stovky ľudí, riadiť veľké stavby a vytvárať komplexnú symboliku ešte predtým, než existovali mestá alebo králi. Pre bežných ľudí sa Göbekli Tepe stal takmer mytickým miestom. Médiá ho nazývali prvým chrámom alebo kolískou náboženstva. A čo je najdôležitejšie, menej než 5% celého areálu je odkrytých. To znamená, že väčšina tajomstiev stále leží pod zemou a každý nový objav môže úplne zmeniť náš pohľad na dejiny. A práve preto je posledná časť tohto príbehu ešte fascinujúcejšia. Napriek 10 ročiam výskumov zostáva Göbekli Tepe obrovskou hádankou. Kto boli tí, ktorí vstýčili desiatky tón vážiace stĺpy bez kovových nástrojov a bez znalosti poľnohospodárstva? Ako dokázali zabezpečiť pracovnú silu, logistiku a vedomosti, ktoré by sme čakali až u neskorších civilizácií? A čo znamenajú desiatky vyobrazení zvierat, hadov a supov? Mohli to byť totémy klanov, príbehy o predkoch alebo kódy, ktoré sa nám stratili. Archeológovia sa zhodujú v jedinom. Miesto nemalo slúžiť na každodenný život. Neboli tu domy, kuchyne ani stopy bežných osád. Göbekli Tepe bol chrám, svetiňa alebo posvätné centrum,
kde sa stretávali komunity, aby sa spájali cez rituály a príbehy. To, že ho jeho stavitelia nakoniec sami pochovali, dodáva celej záhade ešte väčší nádych tajomstva. A keďže viac než 90% komplexu stále leží pod zemou, každý budúci objav môže priniesť šokujúce odhalenie. Göbekli Tepe je viac než len archeologická lokalita. Je to zrkadlo, v ktorom sa idráža začiatok našej civilizácie. Ukazuje, že ľudia pred 12 000 rokmi neboli primitívni lovci, ktorí bojovali len o prežitie. Boli to tvorcovia mýtov, organizátori veľkých stavieb a nositelia ideí, ktoré presahovali ich každodenný život. Postavili monumenty, ktoré nepotrebovali na bývanie či ochranu, ale na niečo omnoho hlbšie, na spájanie komunity, na hľadanie zmyslu a na komunikáciu s tým, čo presahovalo ich chápanie. To, že celé miesto neskôr úmyselne pochovali, dodáva príbehu dramatický rozmer. Ako by sa sami rozhodli ukončiť kapitolu, ktorá patrila svetu lovcov, a uvoľniť miesto novej ére poľnohospodárov a prvých dedín. A predsa aj dnes, tisíce rokov po tom, čo bol chrám zavalený zeminou, jeho odkryté piliere stále pôsobia silne. Možno civilizácia nezačala plúhom ani mečom, ale spoločným príbehom, vytesaným do kameňa na kopci v Turecku, kde sa začala naša cesta. Ak ťa Göbekli Tepe zaujalo, daj odber. Sľubujem, že ti nepošlem 12-tonový kameň pred dvere.